Takže tady nám uvádí třetí díl stránku Allfate. Takže vybral jsem si teraz Vikinga a Tundra. A mě někdo jako učit. A tak. Iba. Takže ja sa na tejto mape nebudem, lebo mi ma laguje. Takže stretneme sa na druhej mape. Takže pripojujem sa na mapu Ping-Pong, ktorú som včera chcel natočiť, ale nemal som čas o 9. v noci, takže aj tak by mi to nedalo odvie. Takže tak ani like. Nezapomínajte dať like a oni sú silní. Tak končím na to. Oni sú silní. Áno! Jej! Dobrý ja. Takže máme do silného, čo má Tundra M2, ale zomrel som, zabil som sa. Sme ešte dvaja, takže stretneme sa pri ďalšej mape, ktorej by mohol padnúť Goldbox, takže tak. Takže pripojím sa na mapu Polygon a stopím to, pokiaľ tam budem, aby z toho video nebolo také krátke, takže zatiaľ čau. No takže som tu a tady tá mapa mne nelaguje až tak veľmi ako Ping-Pong. Ja som nič tady nerobil. Takže mám lagy, no tak to sa nedá. Tak mi sa nič nedá. Takže pôjdeme asi na Hilku. Takže zatiaľ čau. Prepáčte, že som nestril, ale už idem na chvíľku. Možno, že niekoho vezmem si aj to video, ale to bude až pri 10 odoberateľov. Lebo hneď teraz to bude kúsok čudné a keď budeme mať 10, vtedy niekoho vezme. Bude to špeciál z nejakého videa. Z Facebooku mohol by som urobiť. Niečo špeciálne, píšte mi do komentárov, čo by som mohol natočiť. Ako Minecraftu. Ja na ním nebudem asi. To sú dobré, ale vidíte, jak mi to tu nalaguje. Ale tam tá mapa. Ovšem, že hej. Oni majú veľmi silných, ale mne to nepadne. Yes, aspoň som zabil niekoho. Takže, tak. Nezapomnite dať like a koment, lebo odber pri najlepšom.
že urobím hneď 2 videá za sebou. Keď toto tam skončí, pôjdem na inú. Pôjdem napísať tu 8. Takže idem na mapu Sandbox. Takže pripravil som sa na druhú mapu. Joj, ty nemenovaný. No tak, ty prúskaj, nie? Víš tak hodil, nie? Také niečo, nie? No, tak farebný. Vyzerá, že to bolo úplne to. To môže byť. Vezmeme si damage. No upravené. A teraz sa neprebrátim. Gymnazíum. Super. Nič nemáme. Co? Má len gymnazíum. Gymnazium má? Hej. Mala gymnazium? No. Mamička ho zatlačila asi. Gymnazíum. To je To keď bol nebol ten nič. prednejší. Zapred, čo bol som s ním. Droguje. No, tak no. To to špigovalo. Co? S takými lagmi nebudem natáčať. Co kúpili ste? To sú tebe nešpigujú. Takže tady to video končím. Z technických dôvodov. Rodinných Saháme známek, tričko. Podkurč.